Dobrý deň, vítajte pri sledovaní v poradí už 8. záznamu z jedinej amatérskej televíznej túry v Čechách a na Slovensku, presnejšie Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild. V súčte síce ide o 8. záznam, no v tejto sezóne je to turnaj číslo 3, a teda posledný kvalifikačný. Poďom sa rozhodne, kto bude medzi finalistami tejto túry 20. septembra, takisto na ihrisku na Táloch. Na tomto ihrisku sa len týždeň pred turnajom skončila Ladies European Tour a ihrisko bolo naozaj skutočne skvele pripravené, bolo nádherné počasie, rýchle greeny o 5. hodine ráno s rýchlosťou presne 9,4, čo určila Ladies European Tour ako strop pre toto ihrisko. Na hráčov už čakal neobmedzený driving range s loptičkami pripravenými v pyramídkach, chutné raňajky, vitamínové vody, vitamín well, ale aj skvelé katalógové počasie, ktoré čarilo úsmevy na tvárach všetkých hráčov. Tu vidíme pred úvodným tým Maroša Ďuríka, slovenského mid-age reprezentanta, ktorý mal postupové ambície, tento rok mu však postup ušiel o 6 Stableforddových bodov. Táto túra sa teší veľkej popularite aj medzi profesionálmi alebo slovenskými reprezentantmi. Na Tále si prišla zahrať v týme Digital Golfu aj Alexandra Patáková, momentálne štvrtá najlepšia slovenská amatérka, ktorej sa však kvalifikácia na divokú kartu na Ladies European Tour nepodarila. Peter Vachálek s handicapom 10,6 trafil na druhej jamke, kde bola vložená súťaž Nearest to Pin by Saxo Bank, ľavý bunker, a tak nechal na tejto jamke vyniknúť svojich súperov. Filip Sklenár bol síce presnejší, ale o niečo dlhší, ako by si želal. Filip si to nakoniec vynahradil nádherným čipom a zapisoval tak birdie. Ale ideš, jeden z favoritov túry, no momentálne zranený, Karol Wolf si ako nehráč užíval Tále v spoločnosti dvoch mladých golfistov a svojej priateľky Sisi Dankovičovej, ktorá šéfuje privátnej banke Edmond de Rothschild na Slovensku a v Čechách. Presunuli sme sa na 15. jamku, kde organizátori umiestnili súťaž o Longest Drive by Saxo Bank. Sledujeme víťaza tejto kategórie v penaty, Rastia Antalu, ktorého drive ale nestačil na neskoršieho víťaza na Táloch, Petra Vachálka z Digital Golfu. Medzi ženské favoritky rozhodne patrila aj slovenská najlepšia golfistka Zuzana Kamasová, ktorá je tvárou tejto túry a určite ste ju zahliadli aj v upútavke, ktorú pravidelne vysielame. 15. jamka na Táloch je relatívne ľahký štvorpár, čo ale neznamená, že zahrať takúto ranu, ako ste práve videli, je jednoduché. Sledovať Zuzanu je skutočne inšpirujúce, je vidno, že je vyhratá a toto jej domovské ihrisko pozná ako vlastnú dlaň. Samozrejme, ako profesionálka je zaradená mimo oficiálnych výsledkov turnaja. Po 9. jamke bolo pre všetkých hráčov pripravené výdatné a chutné občerstvenie. Sledujeme Peťa Cabrnocha, ktorý skončil v druhej handicapovej kategórii na druhom mieste. Gratulujeme mu k postupu do finále. Okrem občerstvenia sa hráči po 9. zastavovali pri prezentácii švajčiarskych hodiniek značky Davosa, kde nechýbala ani whisky, ani švajčiarska čokoláda, ale aj pri ochutnávke vín od moravského vinárstva Lahofer. V teplom letnom počasí si hráči vychutnávali najmä výborné rozé, ročník 2013 cuvée, ale nechýbalo ani víno biele, prípadne červené. Sledujeme ďalšiu slovenskú reprezentantku Emu Klimentovú a jej prekrásny čip na jamke číslo 17. Eme kedíkovala jej mladšia sestra Lea, momentálne 5. najlepšia slovenská amatérka, ktorá si tento rok premiérovo zahrala aj Ladies European Tour. Úvodné kolo
Vyšlo tejto v tom čase len 14-ročnej hráčke a členke golfového klubu Tále výborne. Zahrala ho plus 1 a bola na delenom 27. mieste, no v druhom kole to už nebolo ono a nakoniec neprešla katom. Vidíte, že na táloch sa dajú počas hry nielen zbierať dubáky, ale aj chytať pstruhy. Pomaly sme sa presunuli do clubhouse, kde už čakali na hráčov pripravené ceny. Okrem ručne robených originálnych trofejí a vína od barona Rothschilda sa hráči mohli tešiť na oblečenie od Bunker Mentality, golfovej predajne Digital Golf, ale aj od spoločnosti Tále, Saxo Bank a CAC Insurance Service. Účasť Zuzky Kamasovej sme využili aj na to, aby sme sa jej čo to opýtali pred kamerou Golf Channel. Ja v prvom rade ďakujem za pozvanie. Hralo sa mi veľmi dobre, keďže ihrisko na Tálo je fakt, že v úžasnej kondícii. Mali sme dobrý flight s Rastom Antalom a Andrejom Števkom a užili sme si to naozaj do sitosti. Ako si ty hrala po relatívne dlhšej dobe? Tak nemôžem sa k svojmu výkonu nejakým spôsobom veľmi pozitívne vyjadrovať, ale užila som si to, nehrala som na to, že idem hrať na nejaké veľké čísla, ale teším sa, lebo organizácia ako vždy veľmi dobrá, výborný obed sme mali a výborné počasie, čo ste super vybavili, takže teším sa, že som sa mohla zúčastniť. Cenu za Nearest to Pin by Saxo Bank bral za hru na jamke číslo 2, inak osmičkou železom Mojmír Vedej, ktorý to položil približne meter od jamky. Keď som to zahral, tak som si trošku ponadával. Myslel som, že je trošku krátka, lebo je tam taký banker, keď niekto pozná tú jamku. Je tam banker a myslel som, že padne do toho banker, ale našťastie padla dobre na green a zahral som celkom dobrý výsledok. Prejdime teda k výsledkom. Posledný kvalifikačný turnaj vyhral v tretej handicapovej kategórii Miroslav Franek pred Petrom Lajšom a Danielom Rexom. V druhej kategórii skončil tretí Štefan Chudý, pred ním Peter Cabrnoch a na prvom mieste sa umiestnil Daniel Babka, inak víťaz aj z Balatónu. Bral si cenu na Balatóne, opäť na táloch. Myslíme, že by to mohlo stačiť na postup do finálového turnaja. S čím teda pôjdeš tam? Finálový turnaj, no tým pádom, že som spadol asi do prvej kategórie, tak to bude úplne ťažké, no ale máme ešte nejaké 2 mesiace na tréning, takže budeme sa snažiť, aby to dobre dopadlo. Toľko pochvalí hráčov na adresu Golf Channel Open Tour presented by Edmond de Rothschild. Skončila sa druhá kvalifikačná sezóna a nás čaká už len finále. Kľúč na postup do nie je jednoduchý, z troch kvalifikačných turnajov sa počítajú dva najlepšie výsledky, a z prvej a druhej handicapovej kategórie postupuje najlepších 15 hráčov, z tretej najlepší 5. Dostať sa medzi 15 najlepších hráčov je v prvých dvoch kategóriách skutočne náročné, v oboch hrálo viac ako 100 golfistov. Vymenovať všetkých postupujúcich by bolo zložité, ale spomenúť víťazov kvalifikácie v jednotlivých kategóriách môžeme. V tretej je to Peter Budaj, v druhej Gabriel Babka a prvú kategóriu ovládol Milan Sciranka. Toľko na dnes, ďakujeme vám, že ste nás sledovali a tešíme sa na stretnutie v septembri, kedy si vychutnáme finále tejto túry pre rok 2014. Dovidenia.